Ratchet Sarona, teda druhý bohatier je metal. Vítajte pri Fantazieska mesačníku, ktorý sa zaoberá domácou literárnou fantastikou, teda sci-fi fantasy hororom, ale tým na papieri, knižka. A teraz sa budeme venovať tejto knižke. Teda došlo na domáceho klasika žánru a momentálne asi jeho kráľa Ďura Červenáka, jeho druhého bohatiera, Dračia Sarona. Prečo druhého, prečo nie prvého? Lebo veľa čo sa dá povedať o druhej knihe sa dá rovnako povedať aj o prvej. Nie je to tá istá kniha cez kopírku, ale v podstate kreatívny postup je ten istý, ale k tomu neskôr. A takisto vám nepoviem, čo som počúval, hlavne kvôli autorským právom a pretože mám na nič vkus. Dobre, ale čo Dračia Sarona? Prečo je taká metalová? Lebo Ďuro nás v nej zahrňa úžasnými fantasy výjavmi a obrazmi, takže je človekovi ľúto, že Mišo Ivan robil iba obálku a neprispel niečím dovnútra. Boli by z toho skvelé arty na metalové albumy. Dnes sa začína krátky čas po prvej knihe a vidíme, že vikingovia, nebudem ich volať variagovia, alebo ako tam sú, proste v mojej hlave je to preložené ako vikingovia, tí sa jednoducho búria, lebo ich nudí sedieť na mieste a tak ich Sviatoslav, Svetoslav pošle na trestnú výpravu na sever, kde čeremiši robia bordel a naši bohatieri sa rozhodnú ísť s nimi, lebo desi tam na severe by mal byť Tugarin, ak sú pomstiť svojho padlého druha. A cestou sa stretnú s babou Jago, len tak by the way. Začne sa spomínať ona až desi okolo 200 strany alebo 150 a objaví sa až okolo 300 a vlastne veľa v deji nenarobí toho. Není ani nejak zvlášť dôležité, okrem toho, že vlastní špeciálne žezlo, ktoré väčšinu knihy, keď je v akcii, tak ona vlastne ani nemá. A tak je taká nedôležitá, len škoda, že jej meno i tvár je na obálke. Hlavný záporak je to totiž stále Tugarin a jeho chuť ovládnuť dračiu moc. Plus sa nám dostáva novej postavy Koščeja, ktorá je asi najzaujímavejšia postava z celej knihy. Akože úprimne má najzaujímavejší arc, zaujímavú psychológiu, dramatický potenciál a ostatné postavy sú tam do počtu. A ja viem, že bohatieri na čele s Iliom a Jegorom alebo Jurajom sú kolektívny hrdina, ale v tejto knihe toho veľa fakt nemajú, okrem toho, že niekam prídu a bijú sa, ale k tomu sa dostajeme. Najskôr poďme na pozitíva. Ďuro Červenák vie písať. O tom proste nemusíme debatovať. Vie písať, jeho opisy sú presné, jeho akcia je veľmi prehľadná. Vie písať. S textom není absolútne žiadny problém. S knihou ako samotnou mám problém. Nemám problém s tým ako, ale s tým čo je v knihe. Bohatier totiž síce je preložený do slovenčiny viac menej len teraz, ale pôvodne ho Ďuro napísal na prelome roku 2007 a 2008 alebo 2009, mám taký pocit, v češtine, čo bola ešte relatívne ranná fáza jeho tvorby, keď mal za sebou viac menej len Roganovky. Samozrejme, boli tam aj iné projekty, hardkoroví fanúšikovia to vedia, ale primárne Roganovky, čo boli jednoduché 200-stranové knihy, kde Rogan niekam prišiel, tam sa stretol s problémom, zistil, ako ho premôcť ten problém a potom ho premohol a medzi tým sa párkrát pobil, aby to bolo zaujímavejšie. A to je koncept aj bohatiera. Až na to, že zatiaľ čo Roganovky majú tak 200 strán, bohatier má 400, jeden diel. A Ďuro si tam proste zvolil prístup, že tento proces zopakuje viackrát. A teda kniha pôsobí hrozne epizodicky, ako prepis seriálu. Čo samotný problém není, ale keďže ako som načetol, sú tu vlastne slabé postavy, ktoré sa nikam nevyvíjajú. Proste prídu na miesto, stretnú sa s problémom, čo je zvyčajne banda bojovníkov, zistia, ako je najideálnejšie do nich zarúbať mečmi, aby problém nebol, a potom zarúbu do nich mečmi a problém nie je. Alebo sa proste ich súperi pobijú medzi sebou a problém je zrazu menší a bohatierom sa ľahšie do nich rúbe mečmi. A keď toto spravia, tak sa zase podajú na ďalšiu lokáciu, kde sa proces zopakuje. A už asi chápete, kam tým mierim. A to, že bohatier je strašne repetitívny. Proste strašne veľa sa tam vecí opakuje.
Nech ich postaví Červenák pred akýkoľvek epický boj, s pribúdajúcimi stranami a s pribúdajúcim množstvom tých bojov, to stráca tú svoju silu, stráca to tú šťavu, ktorú to má na začiatku. Stráca sa z toho proste veľa a čitateľ stáva unavený. A sme v 400 stranovom texte, kde sa toho veľa deje, lebo Červenák vie nakladať s tempom i s priestorom, ktorý má, že dokáže na jednej strane sa udiať u neho toho strašne veľa. Len potom máme ten pocit, že tých strán strašne pomaly ubúda, že tá kniha je hrozne nekonečná. A pokiaľ nie ste hardkoroví fanúšikovia, ktorí sa vyžívajú v Durových krvavých opisoch, ale chcete od kníh aj niečo viac, chcete od nich treba zaujímavé postavy, ako Masaga o Zaklinačovi, alebo zaujímavé intrigánske príbehy, kde není jasné, kto je dobrý a kto je zlý, ako u Martinových Hiero Tróny, tak toto tu není. Toto sú jednoduché rúbačky. A jednoduchá rúbačka na 400 stranách začne byť hrozne, hrozne repetitívna. Ako je možné, že sa niečo také stalo Červenákovi? Ako som spomínal, písal toto relatívne na začiatku jeho kariéry, kde ešte možno nebol až tak vypísaný autor, alebo sa len učil, ako narábať s veľkou epikou, keďže Roganovky sú v podstate Konanovky a tuto máme vlastne 400 stran rozsiahlo deja. Ale mám pocit, že hlavnú vinu má na tom zdrojový materiál. Folklórne príbehy totiž tak fungujú. Môžu mať veľkú symbolickú rovinu, môžu mať ponaučenia, ale v zásade sú to jednoduché príbehy, kde hrdina dojde na miesto a tam na tom mieste sa stretne s nejakým problémom, ten problém vyrieši a ide ďalej. Zvyčajne ho vyrieši tým, že ho rozseká na kusy. A takto vo folklórnych a povesťových príbehoch častokrát funguje, a zvlášť o týchto rozsiahlých eposoch, o veľkých hrdinoch, ktoré sú častokrát vyskladané z drobných epizódov, ktoré sa dali porozprávať za jeden večer pri ohni. Alebo zbásniť. A celá tá ich sága vznikla vlastne postupne, niekto si niečo dorobil, niekto pridal, je zložená z viacerých vymyslených historických udalostí a to neplatí len o bohatieroch, to platí aj o Herkulovi, Artušovi, o Rolandovi, o Rolandovi asi len jeden príbeh, ale proste o ktorýchkoľvek z týchto veľkých hrdinov, okolo ktorých sú množstva príbehov. Ale sú to malé príbehy a keď ich chcete pospájať do vlastne širšieho epického rozprávania, musíte s nimi buď nakladať veľmi voľne a vymyslieť si tam niečo vlastné, alebo veľmi výrazne pozmeníte pôvodné motívy, alebo sa vám stane to, čo sa stalo Červenákovi a že to ostane repetitívne. Takže zhrňme si to. Dračia carovna není zle napísaná kniha. Je veľmi dobrá kniha, je plná skvelých popisov, výborných obrazov, ktoré by som chcel vidieť zilustrované vo väčšej miere ako len na obálke. Má proste výborný štýl, lebo Červenák vie. A má hromadu veľa šťav na tej akcie. A tá akcia je zároveň mínusom, lebo sa začne príliš často opakovať a veľmi rýchlo nás unaví. Má najvyššie ploché postoje, ktoré sa len pramálo vyvíjajú až na Koščeja. A je tam vlastne nekonečná akcia. Proste dokola je to isté. Druhý bohatier je ako Man of Steel. Man of Steel je v zásade fajn film, zaujímavé poňatie Supermana, on tam prejde takou malou premenou, má zaujímavé obrazy v sebe, ale je to strašne dlhý film a finálna akcia nás už neohuruje, lebo trvá pridlho a je príliš hlučná. Taký istý bohatie. Z tých 400 strán by sa hodilo, keby bolo 300. Neviem síce, ktorých 300 by sa malo vyhodiť, ale keby tá kniha jednoducho bola svižnejšia. Lebo pokiaľ nie ste hardcore fanúšik Sword and Sockery príbehov alebo Červenáka, tak bohatier vás vie veľmi rýchlo unaviť. A toto neplatí len o dvojke, ale platí to aj o celom žezle. To prirovnanie druhého bohatiera k metalu je veľmi, veľmi trefné, lebo keď nie ste úplne fanúšikom metalu a pustíte si nejaký metalový album, môže sa vám zdať, že každá pesnička je tá istá. A aj keď máte otvorenú myseľ, zo začiatku vás to baví, ku koncu vám to začne splývať všetko do jedného. Stále platí, že Durov je písať a v zásade nejde o zlú knihu, len je trocha zdlhavá a repetitívna. Toto bolo Fantázie SK, ja som bol Ďuri a bavili sme sa o knihe Bohatier, dračia cárovna, čo je druhý diel ságy o Bohatierovi. Dúfam, že keď príde na trh, čo v dohľadnej dobe má prísť na trh ďalší diel Kapitána Báthoryho, ktorý má byť rovnako rozsiahly, tak sa už stretneme s vyzretejším Ďurom ako spisovateľom a bude to silnejší čitateľský zážitok než toto. No nevadí, dajte nám like, subscribe, koment, ak ste čítali, ak ste nečítali a my sa vidíme zase takedy na budúce. A keďže tento diel
natáčam dakedy okolo Juraja a Mareka, teda 24. 25. apríl a tedy ide aj von. Tak si to oslavíme. Takže na môjho otca, na Mareka Čabáka a Ďura Červenáka a samozrejme ostatných Jurajov a Marekov. Nech sú vaše meče vždy ostré a vaše bodnutia presné a hlboké. Na zdravie!